Takže všetci, to som znova ja, majster v cisárskom šoku. Dneska si ukážeme, ako postaviť tajné dvere z minulého dielu. Takže ideme na to. Prvá ukážka bude, jak sa robí vlastne ten otvárať s redstone troškou. Takže začneme týmto, že tuto spodku v zemi je repeater, či je sticky piston. Takže dáme blok. Ja som dal sandstone, aby ste vedeli, že na ktorý blok si treba položiť točku. Jednoducho tam položím točku a ono vyšlo signál do tohto repeatera, ktorý musíte mať aspoň na 3 tiky, môžete mať aj na 4, ale minimálne na 3 tiky nastavený. A to vlastne vyšle signál do toho pistonu a ten piston sa zdvihne a shodí tú točku preč, čím sa vlastne vytvorí signál, ktorý robí ako bombík. Tam vlastne treba dať tú točku. Je to veľmi jednoduché. Tam si tam ten stone, to je neviditeľné. Ale my potrebujeme mať signál ako lever, ako keby to bol lever. Takže toto je ten bombík. Čiže to zapne sa a zasne sa. Áno, ale my to potrebujeme ako lever. Čiže páčku, ktorá ostane celý čas svietiť, takže na to slúži táto mašinka. Volá sa to, že switch on off. Stavia sa to nejak takto. Také sú tie diery. Buď sem, alebo tam si dáte redstone páčku, je to úplne jedno. Vezmete dva pistony. Dáte ich takto oproti sebe. Tam dáte hociaký blok. No, dáte tiež bloky. Z jednej, z druhej strany. Na to redstone. A potom už to jednoducho zapojíte k tomu obvodu. Tak. No, a vyzerá to nejak takto. Teraz sa zasunul piston, stlačím znova, vysunie sa, stlačím zas, zasunie sa. Vysunie sa. Takže už máme signál ako level, čiže páčku. A v dome je ďalšia páčka, ktorou sa to zatvára. Ale, keď vidíte, takže otvorím dvere jednou páčkou. Otvorím dvere. A dvere sa mi neotvoria, lebo nemáme XOR gate. Stlačím druhú páčku, ktorá by mala zavrieť dvere, tak sa to zatvorí. Proste tie páčky sa rušia navzájom, takže celý ten systém nefunguje. Tá páčka nič nerobí. To stlačím koľko chcem, nič nebude robiť. Takisto aj tá druhá, nič to nerobí. Na to nám slúži táto mašinka, volá sa to, že XOR gate. Stavia sa to zo 7 torčov a 7 redstoneov. A potom vlastne redstone sa to napojí, čo chcete. Skúsime si to, takže stlačíme jednu páčku, vysunie sa, stlačíme druhú a zasunie sa. A to nám pri tom druhom už nefunguje. Môžem tie páčky stlačiť, jak chcem, mi to robí to, čo má proste. A keď tieto, ja ešte pistonové dvere, to je veľmi jednoduchá záležitosť. Jednoducho je to napojené tak, že dva sticky pistony sú pripevnené k stone, aby to bolo pekne neviditeľné. Odporúčam mať stone, keď ste v jaskyni. Potom tu máme dva bloky, jeden pre repeater, druhý pre redstone. A potom jednoducho už sa to pripojí k XOR gateu. A vyzerá to nasledovne. Takže takto to vyzerá vlastne zapojené dokopy. Tu je redstone torch otvárač. To je vlastne to na redstone torčku, čím sa spustí buttonový signál. To je zapojené do switch on off.
gombíkového signálu spraví páčkový, ktorý ide z tej točky dole. Takže to ide odtiaľto a je to zapnuté XOR gateu, do XOR gateu. A druhý redstone ide z páčky, čo je v dome. A z XOR gateu to následne ide do pistónových dverí, ktoré sú zo stolnu, takže ich ako keby nevidieť. Takže takto to vyzerá pekne spolu pospájané. Takže tento redstone obvod funguje nasledovne. Dá sa sem redstone točka, ktorá vlastne spustí gombíkový signál. Ten sa zmení na signál z páčky, čiže dvere zostanú otvorené. A vďaka XOR gateu sa dajú spoludlia domova pekne zavrieť. A potom, keď ideme preč, si jednoducho otvoríme dvere. A za sebou pekne zavrieme redstone točkou. No a toto by bolo všetko. Ďakujem za zhliadnutie. Pokiaľ vám tento systém pomôže, kľudne zanechajte like. Pre viac takýchto redstoneových vychytákov odoberajte. A ďakujem za zhliadnutie a majte sa.